Regionální rýchlík 710 Považan, směr Trnava a Bratislava hlavná stanice, pravidelný odchod 11 hodin 26 minut, stojí pri nástupišti 3, koľaj 4, pripravený na odchod. Upozornenie na meškanie vlaku. Rýchlik 605 Tatran, smer Žilina, Poprad Tatry a Košice, pravidelný odchod 11 hodín 35 minút, bude meškať asi 5 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Rýchlik 605 Tatran zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Trenčianska Teplá, Púchov, Považská Bystrica, Žilina, Vrútky, Kraľovany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margecany, Kisak a Košice, pravidelný odchod 11 hodín 35 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 3. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 9 až 5. Vozne druhej triedy so službou pojazdná úschodňa Batoží s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 4 a 3. Voze druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschodňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2 a voze prvej triedy číslo 1. Osobný vlak, smer Trenčín, Zlatouce, pravidelný odchod, 12 hodín, 21 minút, stojí pri nástupišti 3, koľaj 4, pripravený na odchod. Rýchlik 604 Tatran zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldo, Trnava, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 12 hodín 26 minút, príde k nástupišťu 3, koľaj 4. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň s prémiovými kupé 1+, číslo 101, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2, vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 3 a 4 a vozne druhej triedy číslo 5 až 8. Rýchlik
Cyklik 604 Tatran zo směru Košice, který pokračuje směr Nové Mesto nad Váhom. Běžťan, Leopold, Trnava, Bratislava, Vinohrad a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 12 hodin 26 minut. Přichází v nástupišťu 3, kolej 4. Regionální rýchlik 707 Považan zo směru Bratislava hlavná stanica, který pokračuje směr Trenčianska Teplá, Púchov, Považská Bystrica a Žilina. Pravidelný odchod 12 hodín 35 minút príde k nástupišťu 2, koľaj 3. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 7 až 5. Vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklom číslo 4 a 3. Vozen druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu mobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklom číslo 2 a vozem prvej triedy číslo 1.